Vo svojich videách som už niekoľkokrát hovoril o relatívnej ľahkosti podnikania na eBay. Práve táto ľahkosť spôsobuje aj to, že sa ma veľa ľudí pýta, či môžem podnikať alebo zarábať na eBay, aj pokiaľ nemám 18 rokov. A na túto otázku si odpovieme v tomto videu. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dnes by som rád odpovedal na otázku, ktorú kladie veľmi veľa mladých budúcich podnikateľov, ktorí chcú podnikať na eBay a ktorí nemajú ešte 18 rokov. A tá otázka znie, či môžem predávať alebo či môžem podnikať na eBay, keď nemám ešte 18 rokov. Hneď na začiatku musím povedať, a to vás možno trošku zarmúti, pokiaľ nemáte ešte 18 rokov, že tá odpoveď v krátkosti znie nie. Bohužiaľ, naše slovenské zákony neumožňujú vykonávať podnikateľskú činnosť, pokiaľ nemáte 18 rokov. Ale netreba hneď hádzať flintu do žita, pretože je tu niekoľko možností, niekoľko spôsobov, ako sa vlastne s touto situáciou popasovať. Takže vychádzame z predpokladu, že chcete predávať na eBay. V princípe je treba povedať, že eBay ako taký samotný s tým, že máte menej ako 18 rokov, problém nemá. To znamená, že čisto technicky vy by ste si v podstate mohli založiť účet aj na eBay, pokiaľ nemáte 18 rokov. Ale isté problémy by mohli nastať vtedy, keby ste museli, alebo teda musíte vlastne prepojiť eBay s PayPalovým účtom a tam už tá podmienka tých 18 rokov opäť musí byť splnená. Takže ako toto vlastne všetko obísť, ako si vlastne založiť biznis na eBay, aj pokiaľ nemáte 18 rokov. Je jedna z možností, alebo podľa môjho názoru takmer jediná, je spojiť sa s niekým, kto 18 rokov má. Môžu to byť vaši rodičia, môžu to byť vaši známi, blízky, možno nejaký strýko, teta, ktorí 18 rokov majú a ktorí teda majú tú možnosť založiť si jednak účet na eBay a jednak účet na PayPal. Samozrejme, s tým sú spojené rozličné problémy, ktoré spôsobuje práve to, že je tam generovaný nejaký príjem. To znamená, že pokiaľ eBay by ste využívali ako seriózne podnikanie a podnikanie je definované ako ekonomická činnosť, ktorej zmyslom je definovanie nejakého zisku, no, tak práve táto osoba, ktorá kvázi vás zastupuje, tak si v podstate musí založiť živnosť alebo SROčku. Čiže úplne najideálnejší príklad je, pokiaľ máte v rodine alebo v blízkom okolí niekoho, kto už živnosť alebo SROčku má, už podnikajú a jedna z možností, ku ktorej by sa mohli uvoliť, je, že to svoje podnikanie rozšíria práve aj o predaj na eBay, ktorý spadá teda do kategórie nejakého maloobchodu. Samozrejme, treba si k tomu sadnúť, treba sa s týmto človekom dohodnúť, že ako to vlastne všetko bude fungovať, pretože to nie je len o tom, že vy urobíte tú náročnú časť, ale sú tam aj veci, ktoré sú spojené s nejakými nákladmi pre toho, kto vás zastrešuje. Takže kto bude platiť poplatky eBayu, kto bude platiť poplatky PayPalu, na koho meno bude ten eBayový účet, na koho meno bude ten PayPalový účet, či tam bude za toto sprostredkovanie z vašej strany ako neplnoletého podnikateľa, v úvodzovkách podnikateľa, vyplácaná nejaká provízia a tak ďalej. Takže je to do istej miery, je to pomerne krkolomé, ale bohužiaľ naše zákony teda neumožňujú podnikať vám, pokiaľ, alebo založiť si živnosť alebo spoločnosť, pokiaľ nemáte 18 rokov a teda de facto nemôžete mať podnikanie ani na eBay, pokiaľ nemáte 18 rokov. A jedna z mála možností, o ktorej ja viem alebo ktorá je mne známa a ktorá je relatívne priechodná v tom našom slovenskom kontexte, je práve spojiť sa s niekým z vášho blízkeho okolia, rodina, strýko, kamaráti, s kým máte dobré vzťahy. Toto je veľmi dôležité,
aby tie vzťahy boli dobré a aby tie vzťahy boli korektné, pretože väčšinou v tých situáciách, kedy začne ísť o peniaze, a to možno poznáte zo svojho okolia, blízko alebo vzdialeného, tak aj veľmi blízki rodinní príslušníci sa vedia do krvi pohádať. Takže si na to treba dať veľký pozor, dobre si to ošetriť. Nechcem povedať, že vypracujte nejakú zmluvu, choďte s tým za právnikom, majte to nejak podložené, pokiaľ naozaj máte dôveru v toho človeka, s ktorým idete spolupracovať a ktorý vlastne prepožičia tú vašu spoločnosť k tomu, aby vy ste mohli na tom eBay predávať a naozaj máte dôveru v toho človeka, že tam nedôjde k nejakým nekalým veciam, že sa nebude na vás prižívať alebo že vám v princípe ten obchod potom, keď to začne šlapať samozrejme, ne, lebo naozaj vy môžete začať predávať, môže sa vám veľmi dobre dariť a to, čo na začiatku bolo desiatky eur, tak zrazu je biznis model, ktorý generuje možno stovky, možno tisícky eur mesačne. A to už je oblasť, pri ktorej by, nechcem sa nikoho dotknúť, ale pri ktorej naozaj aj tie najlepšie kamarátske rodinné vzťahy dostajú celkom zabrať, pretože hold, jedná sa o peniaze. Takže priatelia, aj keď nemáte 18 rokov a chceli by ste predávať na eBay, nevešajte hlavu, tá možnosť tu je. Pokiaľ by ste vo svojom okolí túto možnosť nenašli, lebo nie je nikto vo vašom okolí, kto by sa prepožičal, alebo kto by mohol s vami spolupracovať na tomto biznis modeli, no tak nestrácajte hlavu. Stále je tu možnosť nejakého štúdia, prípravy tých biznis modelov, ktoré vám umožňujú podnikať na internete. Samozrejme, stále budete narážať na to legislatívne obmedzenie, ale kým dosiahnete tých 18 rokov, tak môžete mať kopec vecí za sebou. Môžete mať zvládnuté marketingové stratégie, môžete dokonca mať vybudovanú nejakú mailovú databázu, môžete mať hotovú nejakú webovú stránku, môžete mať urobený nejaký research trhu, to znamená, že môžete mať spravenú analýzu toho, čo sa na eBay predáva, naopak, čo sa nepredáva. A s týmto hotovým materiálom, už keď teda odbije tá 12. hodina, dosiahnete tých 18 rokov, tak naozaj môžete akoby vyštartovať veľmi rýchlo. Hej? Podobá sa to tej situácii, tej formule alebo toho rýchlo závodného auta, ktoré je na štarte, má stlačenú spojku, ale rýchlosť je zaradená, motor je rozturovaný a v tom okamžiku, keď zasvieti to červené svetelko, tak proste jazdec dupne na plyn a vy vyštartujete skutočne na plné pecky z toho štartového pola. Takže toľko k situácii, toľko k odpovedi, či je možné predávať na eBay, aj pokiaľ nemáte 18 rokov. Tak čo priatelia, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ je to tak, nezabudnite dať lajka, prihláste sa k odberu tohto videa, takisto nezabudnite čeknúť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete kopec bezplatného obsahu. To je zatiaľ všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa!